modlíme sa pred svetom, čo modlí Bože náš teraz. Bože náš, ktorý si na nebesia, posledná na Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my z druhej knihy kráľov, ktorý si deň prechádzal Elizeus cez Sunam. Žila tam zámožná žena, ktorá ho pozvala k stolu. Potom za každým, keď tady prechádzal, zašiel si k nej zajesť. Ak sme zomreli s Kristom, veríme, že s ním budeme aj žiť. Veď vieme, že Kristus vzkriesený z mŕtvych už neumiera. Z ktorých sa skladá a buduje náš život, nemôžu byť správne. Túžime po lepšom svete. Isté však je, že svet, ktorý sa vzdialil od Boha, nemôže zmeniť. Ak nastávajúci čas správnic a dovolenie, Boh pre nás príležitosťou spoznať slovský raz kráse prírody, prosme Pána. Pane, slyš nás. Spievame chválospev na Tvoju slávu, a neprestajne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Eucharistiou urobiť toto svetlo všude. Rozdúchať v nás oheň lásky k Ježišovi. Že to je to dôležité. A keď milujeme ho úprimne zo srdca, tak to dokážeme milovať aj tých druhých. No je to ťažké niekedy, lebo nie vždy nám všetko vyhovuje tak, ako títo druhí prežívajú. Nech vás mocou svojho životodárneho a úctyhodného kríža žehná, ochraňuje a uzdravuje na tele aj na duši všemohúci a milosrdný Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Idte v mene Božom. Pozývajú vás tam ako aj v lani, hej? Prídite. Všetci ste pozvaní. Môžete pokrytiť to. Anielský pozdravím, Srdce je pozdravné. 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 Srdce
už nejsou. Kde to je?